Len vyčíňal neznámy strelec. Cieľom jeho útoku bola budova v centre mesta, v ktorej je večierka. Niekoľko výstrelov zasiahlo aj auto stojace na parkovisku. Polícia zisťuje, kto strieľal a samozrejme aj prečo. Našťastie bolo v noci, keď sa strieľalo centrum prázdne a nikto tak nebol zranený. Strieľalo sa priamo v centre Zvolena. Fasáda budovy je doslova posiata guľkami a takto si ráno našiel taxikár svoje auto. Parkoval úplnou náhodou hneď vedľa a odnieslo si to predné aj zadné sklo. Svedkovia nám tvrdili, že výstrely počuli okolo 3. ráno. Ktokoľvek strieľal, urobil to z týchto miest. Na chodníku za cestou policajti našli prázdne nábojnice. Strelec pravdepodobne strieľal z idúceho auta. Presný typ zbrane zatiaľ známy nie je, no našlo sa minimálne 12 nábojníc. Videli sme dierku onom. Pozeráme, že tam ako z pištoľa, keby bolo strieľano. Videl som akorát rozstrieľaný výklad, nič viac. Policajti hľadajú na prednej stene budovy všetky stopy po streľbe. Rozstrieľaná je celá fasáda. Kedy presne k tejto streľbe došlo a takisto motív konania páchateľa je predmetom ďalšieho vyšetrovania a expertizného skúmania. V budove je večierka, práve okolo nej sa našlo najviac stôp po streľbe. Podľa našich informácií má patriť mužovi z bývalej Jugoslávie. Vedúca predajne sa na kameru vyjadrovať nechcela. Či streľba má súvis práve s majiteľovými aktivitami, je zatiaľ otázne. Podľa našich informácií sa tu už malo strieľať zhruba pred mesiacom. Ale je to surové, nože ak takto vás môže zachytiť nejaká guľka, prakticky zablúdila guľka a usmrtí človeka, že nie je to sranda na dnešnej dobe. Že... Vyšetrovateľ začal v súvislosti s udalosťou trestné stíhanie vo veci zločinu poškodzovania cudzej veci. Zo Zvolena Katarína Kováč.